Ahojte, toto videjko je venované všetkým ženám, bohyniam na tému sebahodnota, sebaláska, sebaprijatie, sebavedomie. Ďakujem za podnet témy od Mary. Prihovorila sa táto nádherná ružová dračica s menom Anna Mária and Mary. Aké príznačné. Ďakujem, Mary. Cítim, že táto téma sa dotýka všetkých a kolektívne sa momentálne veľmi lieči lono a práve súvisí s tou sebahodnotou a sebaláskou. A mňa si tiež včera zavolala táto úžasná dračica na pomoc, lebo tiež sa mi vynorili nejaké zranenia a spolu sme to zvládli. Takže budem zdieľať posolstva a energie, ktoré prináša táto nádherná dračica. Zavolal si ma aj toto magenta srdiečko a je to energia, farba hviezdy duše nad korunou čakrou. Ametist. Kryštál ochrany a sily. A zároveň je tak jemný, fialkový. Dračica nám prináša posolstvo pre nás ženy bohyne, že sme viacero archetypov v jednom. Malé dieťa vo vnútri v nás. Archetyp matky, ochranárky, ktorá drží roztiahnuté ochranné krídla nad svojim dieťaťom. Zároveň archetyp milenky, dračice. Táto dračica chrlí rúžové obláčiky lásky. Zároveň, ak je treba, chrlí oheň vášne alebo ochrany. Sebaprijatie je kľúčové. Od toho sa odvíja sebahodnota, sebaláska, sebavedomie. Veľmi dôležité je prijať sa so všetkým. Ako náhle integruješ tieňové úrovne, môžeš povstať. Ako by sa naplnilo tvoje telo energiou, tvojou vlastnou esenciou. Prijať, že občas si malé citlivé dievčatko. Prijať, že občas chceš byť sexy dračica. Prijať, že občas máš ochranárske pudy ako matka chrániť bezbranných, nevinných. A nemusíš byť matka, nemusíš mať deti. Tieto všetky energie sa v nás nachádzajú. Prijať. Áno, teraz sa cítim takto. Prijať. Áno, teraz sa cítim takto. A je to všetko v poriadku. To všetko sme my. Veľmi dôležitá je myseľ. Má tam ten ľahký vzdušný element. Myšlienka prišla, myšlienka odíde. Nenechať ju usadiť sa až do tela, do emócií. Keď je ľahká myseľ, je ľahučké aj telo a bytie. Sebahodnota, sebavedomie, sebaprijatie. Solár a lono. Veľmi dva dôležité portály. Od toho sa odvíjajú aj energie, prejavujúce sa v hmote, hej? Problémy s brúškom alebo s lonom. Záleží, či sme v oslabení alebo nahnevané, keď sa nám vynorí zranenie. Ale to všetko je v poriadku.
Teraz krídla roztiahnem a letím, inokedy ich zavriem a prikryjem. Schovám sa. Alebo objímem samú seba. Sebahodnota, sebaláska, sebaprijatie, sebavedomie sa neskrýva iba v jednej konkrétnej veci, popise, ale vo všetkom. A nemusí sa to prejavovať navonok. To všetko má byť vo vnútri v nás. Poznám dušičky, žienky, ktoré sú plné sebalásky, sebaprijatia, sebavedomia. Poznajú svoju hodnotu. A majú v okolí ľudí, ktorí sa k nim nepekne správajú. Ale už vedia, kto sú. A vedia, že to nie je o nich. Že to nehovorí, nevypovedá nič o ich hodnote. Čiže navonok to môže vyzerať akokoľvek. Poznám žienky, dušičky, ktoré sú milované, obdivované, ale vo vnútri to tak vôbec necítia. A kde začína? Kde tá sebahodnota, sebaláska, sebavedomie? Ani to sa nedá určiť. Niekomu stačí maličkosť a niekto prekoná aj silné veci, ťažšie a nestratí tú sebahodnotu. Nedá sa to konkrétne pomenovať. Otázka znie, ale prečo to tak je? Kde to vzniklo? Kde som tomu uverila? Kedy? Tej ilúzii, že nie som dosť, že nie som hodná. A tu mi prišlo fyzické posolstvo. Môj malý asistent. A tu máme odpoveď. Malé dieťa, keď sa narodí, bábätko, má hodnotu? Zaslúži si? Prečo? Už niečo dokázalo, urobilo, aby bolo milované? Nie. Milujeme ho len preto, že je. Alebo človek, starý človek, ktorý odchádza z fyzického sveta, umiera. Zaslúži si? Musí niečo preto urobiť, aby bol s úctou a láskou pochovaný, odprevadený na druhý svet? Sebahodnota, sebaláska, sebavedomie. Odpoveď máme v narodení a v smrti. Všetci sme si rovní, všetci sme hodní. No pozri, áno, tak. Čo robí dráčik? Letí dole hlavou. Aj srdiečko. Letia dole hlavou. Takže tu máme krásnu odpoveď. Všetci sme hodní, všetci si zaslúžime, všetci sme výnimoční. A takto nás vidí aj Stvoriteľ, aj naša hviezdna rodina. Milujú nás za to, že sme. Nie aký sme, čo dokážeme. Nepotrebujeme pochvalu. Malé bábätko nepotrebuje pochvalu. Nepotrebuje nič dokazovať. Takže kde to všetko vzniklo? Možno v detstve. Tom maličkom, vnútornom, nevinnom dieťati. Keď si vezmeme aj tú dračicu, tie krídla, vonok, to je tá energia matky, ochranárky, má silu, odvahu, vie, kto je. Neexistuje, aby niekto ponížil, zneúctil a ochraňuje toto bábätko. Tam je tá zraniteľnosť, vnútorné dieťa. Postaraj sa o seba ako o bábätko. Dopraj si. Pohľadkaj sa. Dopraj si dobré jedlo, odpočinok. Dopraj si ľudí, ktorí ťa majú radi a neurážajú ťa. Aj keď to nie je o tebe. Máš právo povedať nie. Nie. Jednoducho, ako to dieťa. A tu máme Matečku, si nám dal do zoperu, dobre. Povedz nie. Máš na to právo bez dôvodu a obhajovania. Nikto nemá právo ubližovať malému dieťaťu. Ponižovať ho, urážať. Nikto.
A každý si zaslúži strechu nad hlavou, teplé jedlo, čisté oblečenie, úctu, rešpekt. Nech je to ktokoľvek. Stan sa vedomím, hoponopono. Nesúdim, nehodnotím. Žij a nechaj žiť. Na kom záleží? Vždy na tebe. Na tom vnútornom dieťati. To kozmické vajíčko. V tebe, vo vnútri. Nádherná téma, ďakujem. Dalo by sa o tom veľa rozprávať, ale myslím, že to dôležité, najdôležitejšie sme si pozdielali. A pozrite, rúžový srdiečkový vankúšik tu máme. Samé lásočky. A Mačička. No. Dobre. Povedz papa. Papa, Ahoj. ahoj, Teta. teta, Ľúbim ťa. pita, Ľúbim ťa. Všetci ľúbime. Povedz, všetci ľúbime. No, ideme už vypnúť. Ahojte. ahojte, Ahojte. ahojte.